Nazdar, nazdar, vítaj kopačkové, vítaj v novom unboxingovom videu. V tomto videu poteším niekoho, kto preferuje značku Adidas, niekoho, kto nechce investovať veľké peniaze do nových kopačiek, v tomto prípade sa budeme baviť o kopačkách do 100 euro, a zároveň poteším niekoho, ktorého DNA je rýchlosť. Ak to všetko sklobím dokopy, vyjde vám práve táto krabica a v nej sa nachádzajú kopačky Adidas X Speedflow .3 v prevedení FG, čiže sú to kopačky určené na prírodný terén. A keďže som hovoril, že sú to kopačky do 100 euro, tak možno ešte poteším jednou správou. Toto sú kopačky v MOC cene 80 euro, čiže je to štartovná cena. A v čase už pozerania tohto videa môžu byť zľavé, a pokiaľ nie sú a chceš si aplikovať môj zľavový kód kopackovo, tak nech sa páči. Jedine čo musíš je klikať eleventeamsports.sk a keď si ešte samozrejme CZ. Ja to teda otvorím, vnútri práve tejto krabici nájdeš keď sme len samotné kopačky plus nejaký papier. Ja tie kopačky vyberiem. Toto je kolekcia Diamond Edge, je to kombinácia práve tej bielej a modrej. Určite ma zaujíma tvoj názor, takže ak sa ti páči, aj nezabudni hoď dole like, vyzerajú nasledovne. Tak ako všetky Adidas X, tak aj tento model je samozrejme pokrytý syntetikou. Musím ale priznať a musím veľmi pochváliť, že tá syntetika nie je nejaká extra hrubá, nie je to nič také gumené, nie je to ani hrubé, nie je to ani tenké, je to znova taký dobrý, pomyselný stred a na nohe pôsobia veľmi príjemne. Čo ale musím povedať práve k tejto kopačke je to priamy konkurent samozrejme Nike Mercurial alebo Puma Ultra, a tým pádom budeme sa baviť o kopačke, ktorá je pomerne nízka. Znova, ak by som to premietol z toho Nike sveta, je to kopačka, ktorá sa snaží kopírovať tvár tej šprinterskej tretry, čiže aj tá kopačka je pomerne úzka, preto ak máš nejakú hrubšiu alebo teda širšiu nohu, tak môžeš mať s týmto problém. Takže ak máš hrubú nohu a zvažuješ práve takéto úzke kopačky, dvakrát by som si to rozmyslel a možno by som išiel práve do kategórie trebárs Predator alebo ešte lepšie Adidas Copa. Ten vstup do tej kopačky, je tu gumičkový systém, to obutie nie je nič náročné, ak to napríklad porovnám práve s tou prvou triedou, a samozrejme celkovo šnurkovacím systémom si tú nohu vieš krásne dotiahnuť. Čo sa mi páči práve na tých X-kách je oblasť pety. Sice nie sú tu vidieť také vankušiky, ale ten komfort tam určite je, čiže nemusíš sa báť, že sa ti tam nejako zodere peta. Ďalej, ak sa pozrieme na vnútornú vložku, tu by som nazval, že nie je moc odnímateľná, dokážeš ju dať dole, ale viac menej je tam uchytená, zalepená. Ale keby veľmi, ale veľmi chceš, tak vieš ju bez problémov vybrať a dať si vlastnú. Ďalej, čo ma zaujalo na tomto modeli je, že ten materiál v niektorých častiach presvitá, neviem, či to uvidíte aj z druhej strany, a pripomína práve tú prvú triedu. A ak pôjdem na tú podrážku, znova je to klasický FG podrážka, ktorá je určená hlavne na prírodný terén. Ja osobne by som sa nebal ani tej umelky, ale ako to hovorím stále vo videách, keď výrobca píše, že sú to FG, tak používaj to hlavne na prírodný terén, pretože ak by si používal na umelku, čo určite vydržia, a v prípade, ak by bola nejaká reklamácia, tak môže mať s tým trable, takže viac menej používaj to na prírodný terén. Tie štuple sú teda usporiadané tak, aby ťa podporovali práve v tom maximálnom zábere, čiže je to rýchlostný typ kopačky, čiže dosahovanie maximálnej rýchlosti a dosahovanie maximálneho zrýchlenia. Takže to sú treťotriedové kopačky Adidas X. Ak máš otázky, určite ich smeruj dole do komentára, rád sa na ne pozriem, zodpoviem. Pokiaľ nevieš si vybrať ten správny model, píš mi na môj Instagramový profil kopackovo, tam si môžeme o tvojich budúcich kopačkách popísať, a díky za dopozeranie, vidíme sa pri ďalších videách. Maj sa, čau!